Automatická typová konverzia vo výrazoch. Okrem priradenia môže prísť k automatickej konverzii aj vo výrazoch. A aby sme pochopili prečo, tak si predstavme takýto príklad. Keby som chcel teraz urobiť takéto niečo, že dám si A krát B lomeno C a priradím si to do nejakej premennej typu napríklad int, môžem tam prísť k implicitnej konverzii. Lenže tu keď vidíme, že máme typy byte, Ačko je Bčko je byte, tak už A krát B je 10 krát 20, už to ide za hranicu rozsahu bytu, byte je po 127. Na to, aby takéto problémy nenastávali, tak Java automaticky zmení typ, respektíve výsledok takéhoto výrazu na int. Tu premenu D som si urobil int nie náhodou, to je práve kvôli tomu, že tam prichádza k automatickej typovej konverzii. A toto sa týka nielen typu byte, ale aj ak je niektorý z operandov short alebo char. Toto automatické menenie alebo automatická konverzia typov vo výrazoch môže spôsobovať zo začiatku, ako sa oboznamujete s Javou, komplikácie, také podivné kompilačné chyby. Napríklad, keby som si tam priradil do premennej B50 a chcel by som s tým robiť nejakú operáciu krát 2, tak teraz mi vyhlasuje chybu, že ja mu poskytujem int a on očakáva byte. Je to kvôli tomu, že pri násobení prichádza k automatickej zmene, to znamená, tuto je to povýšenie typu na int. A nielen pri násobení, pri akékoľvek operácii. Preto ak chceme takéto operácie robiť, tak potrebujeme si tu pomôcť s explicitnou dátovou konverziou a skonvertovať tento výraz na byte. To znamená, ja si z tohoto viem urobiť byte takto. V predchádzajúcom videu sme to videli. Keď to dám len takto, toto znamená, že len tento najbližší B sa mi zmení na byte a on už byte je. Toto by tu stále bolo, keďže je tu operátor násobenia, stále by to bolo int. To znamená, ja si toto potrebujem dať do zátvorky a až výsledok tohoto, keď to mám v zátvorke, on najprv vypočíta výsledok a potom to skonvertuje na byte. Čiže teraz mám to, čo som potreboval. Tuto je samozrejme riziko, že môžeme prísť o dáta pri orezávaní bitov. Keby som tam mal väčšie číslo, tak mi tam vznikne úplne iné číslo, 50 krát. Keby som tam mal 100 a dám krát 2, tak vo výsledku by som mal orezaný. Je tam minus 56. Čiže na toto pozor. Toto povyšovanie typu vo výrazoch na int bolo jedno z pravidiel pre automatické zmeny typov vo výrazoch. Tých pravidiel je viacej. Takže prvé pravidlo je toto. Všetky byte, short a char hodnoty sú povýšené na int. Ďalšie pravidlá sú takéto. Ak jedným z operandov vo výraze je long, tak celý výraz sa povýši na long. Ak je jedným z operandov float, tak celý výraz sa povýši na float. A ak je jedným z operandov double, tak výsledok výrazu bude double. Napíšem teraz kvôli ukážke taký nepravdepodobný príklad, kde sa nám stretnú premenné viacerých typov a čo bude výsledok podľa týchto pravidel. My to už vieme, že to bude double, ale ukážeme si aj, ako sme sa k tomu dostali. Tak teraz keď sa pozrieme na prvý výraz f krát c. F je float, c je char, c1. Float a char, operácia medzi nimi, keďže je vo výraze float, tak výsledok toho výrazu bude typu float. Druhý výraz s lomeno i. S je short, i je int, to znamená výraz je povýšený na int. Ďalší výraz je tam d minus b, d je double a b je byte, to znamená výsledkom bude double. A opäť máme float minus int, to je toto tu, toto je výsledok float minus výsledok tohoto je int a výsledok tohoto je double. Čiže plus double a toto nám dá, keďže vo výraze je double. Čiže takto nejako môžeme uvažovať, keď budete mať vo výraze viacero typov dátových, tak takto sa prepracujete k výsledku, že čo bude výsledkom. Samozrejme, že vás upozorní na to aj kompilátor, ale je dobre vedieť tieto pravidlá. Tento výsledok si potom my si to môžeme skonvertovať samozrejme aj do iného typu, môžeme to dať do floatu, ale to už musíme robiť explicitne. Ak sa spoliehame na túto automatickú konverziu, tak platia tieto pravidlá. Dobre, toto je čo sa týka automatickej typovej konverzie všetko. Ešte si ukážeme type inference a to bude v podstate koniec tejto kapitoly.
No a v nasledujúcej kapitole potom dátové operátory. Takže ja sa budem tešiť, ďakujem vám za pozornosť, no a uvidíme sa v nasledujúcom videu. Ahojte.